Takže moje plány na leto, my máme s môjim partnerom Majom Vyskupom, tiež hercom tohto divadla, veľmi radi turistiku a slovenskú prírodu, takže určite nás stretnete počas leta v Tatrách alebo v Slovenskom raji. Takže ak sa postavíte niekde na breh Štrbského plesa a budete tam tieto 2 mesiace, tak možno sa vám podarí nás uvidieť. Okrem takýchto krásnych povinností ako turistika v Slovenskom raji alebo vo Vysokých Tatrách nás čakajú aj pracovné povinnosti. Ja budem pracovať na seriáli Sestry v kláštore, ktorý je mimoriadne obľúbený a budeme točiť ďalšie diely. Plus každý rok tradične obnovujeme našu kapelu Živica, ktorú budete mať tento rok možnosť vidieť na Kremnických gegoch. Vždy sa to deje raz v lete, keď túto kapelu vytiahneme, oprášime, zaspievame si a naozaj na Kremnických gegoch budete mať jedinečnú tohtoročnú možnosť ju vidieť. Plus ešte budeme aj s kolegyňami spievať na festivale Brusno v Brusne piesne z muzikálu Mníšky.